Čaute ľudia, ja som Bartiček 500 a dneska som vlastne u druhého videa z tejto série, ktorá sa bude volať Hry na internete. Nachádzam sa teraz na raketke.cz, je to vlastne česká stránka. A pred nami vlastne hra Notebooky Forces. Ten, kto to nehral, tak aspoň bude niečo nové. Link vám samozrejme zase hodím do popisku, takže ideme na to. Takže dáme si normal. Tento napijem sa. Tak, no, tak, preskočíme to vlastne. Vlastne ide tam o to, že iba s paceom sa vykrčujete a keď si zakrčení, tak ľavým tlačítkom myše prebíjate a keď sa vyskrčíte, tak strieľate. No super, takže nás prvýkrát strelil. Super, zase má nešikovnosť. Čím na to. To vlastne sú to hry o medaile. Tu som tie reklamy povypínal samozrejme. Ojoj! Tak, ideme to. Prebij rýchlo. Tak, super. Prebij. Neviem, či to točili nejaké slovenskí youtuberi, neviem. Sice grafika je tam taká horšia, sú tam sami geometrické tvary iba. Tak ako keby proste je to iba taká. Nie je to zlá hra. Bachlho display, sú tam také pekné veci, ako napríklad to bachnutie o display. Že keď vrazí do toho, tak sa vypne. To je celkom pekný kúsok, ktorý vás tam poteší v tej hre na to, že to je zadarmo hra na internete. To je celkom fajn. A ľahko vládanie, proste nemáte tam čo riešiť. Tak, kamarát už chcel hodiť ten granát do prčíc. No tak ideme ďalej. No tak už za chvíľku. No už sa nám to tu stentovalo. Ospravedlňujem sa za tie reklamy. Ja rýchlo vypínam. Vlastne, lebo stále sa tu dávajú. Takže ja neviem. Prepáčte, dáme si teraz jednu skúsené, či sa ďalej dostaneme. Začnem to stále kam to za rekorderom, ničím iným. Teraz fakt budeme sa skrývať, aj keď tu je ich malo síce, ale... Keď ich dáte hneď, tak sa vám tu dá do tej super kolónky, tam môžete mať potom lepšiu zbraň. Takže... Môže sa vám dať na čas. No, na chvíľu, nie úplne na chvíľu, ale na kratší čas proste sa vám dá tá zbraň. Taká iná, napríklad shotguna. Keď strelíte jedno, tak vám postrieľa tých všetkých. Napríklad, keby som strelil tohto, tak mi už postrieľa tých troch. Tu si myslel, že vyletí ten. To som vedel, že znova, lebo 2 razy po sebe väčšinou teraz nevyletí. No jeden v pohode. Tak, no, ideme ďalej. Tak. Doteraz máme to super kombo, teraz máme trojte. Budem vám dávať 3 razy to... Vidíte, tam si mali čas. Do prčíc. Zase ma strelil ten. A nevyťahneš tú zbraň, super. Máme iba trošinku. Tak rýchlo prejaví to. Ďalší pakoušek tam je. Teď sme už samopali už. Už dejte sú samopalený. Rýchlo to prejaví. Do prčíc. Ten samopalista ma nestrelil, sranda, že ten s tou pištoľkou málo ma strelil. Tak to zbraň je taká hranáta proste.
Bereme, blade up. Vlastne toto sa mám naplní. Tyjo, máme aj 26 nábojov, takže máme väčší zásobník. To sa zvíde. Nemusíte tak často prebíjať, ale väčšinou prebíjam. Som sa naučil v tých hrách proste hneď prebíjať. Inak keby ste chceli nejakú hru, o ktorej by ste vedeli, ktorú by som mohol natočiť, tak sa nebojte a napíšte mi ju v pohode do komentára. Môže byť hociaké stránky proste. Nech ich hlavne z internetu. Bo sú to vlastne hry na internete. Takže môžete mi v pohode napísať. O, teraz máme tu super zbraň! Aha, keď sa vystrečíte, tak ona vám automaticky strieľa. Tak to je dobré. Tak sa nám to znie na toho, no nie hlavného bossa. Dá sa tak povedať, že... Rýchlo, lekárnička, dobre. Dobre, nie je mŕtev, ty kuky. Dobre, máme väčší život. No, som chcel povedať teraz, že v Easyne nemýra tak dobre, no kurník. Že a teraz, keď vás postrelali, tak už to nie som to povedal. Tak. Vidíte, teraz sa nám to zíde. Že hneď ich odstrelíte. No, vidíte, hneď dvaja. Op, do prvé, dobre, už, no. Mám málo životíka, len som to chcel teraz. Op, dobre, super. Tá svinka sa mala skvelá. Tak poď, kámo, poď. Tak poď. Tak toto je realistické, že keď strelíte proste do toho mosta, či nie do mosta, do toho zábradlia, tak proste to je realistické, že ho to nezabije. Bo to zábradlie by ste s tričkou si to nemohli prestreliť. Prčíc. Teraz sa to ponabilo. Dobre. 32 ránový zásobník. Tuto už som už ako malý, takže už poznám. Tak, teraz na nás pôjde tank. Zatiaľ sa napijem rýchlo. Len túto hru točím. Dneska som vydal vlastne prvý diel z tých hry na internete. Prvý diel. Toto je dosť presný. Do prčíc. Tak sa že to... Aha, my to musíme tam jeriť do tej hovadiny. No, tak keď sa musíte sa hneď zahrnúť. No, už je to striedať. Tak nám to rozbije tú našu skríšu. No, takže sme prehrali. Zase sa to tu hádže reklamy. Och joj. Ach joj. Dobre. Staré reklamy musia tam byť proste. Dobre. Dáme ešte posledný pokus. Dáme tiež na Easyne. Skúsime, či sa teraz dostaneme ďalej. Ja som rozbil ten tank. Sa im podarilo. Raz. Tak poď. Tak poď. No tak poď, no. No super. Prvá kapitola, no nie kapitola, prvá miestnosť a už ma zabijú proste.
zatiaľ budú iba takéto série, čo sa týchto týka vlastne iba na kompe, lebo ja, no, čo sa týka môjho kompa, tak to teraz poviem vlastne, ja som to ešte nikdy nespomínal, ale proste ja nemám takého zase silného kompa proste, že by mi to utiahlo napríklad GTA 5 proste. Zatiaľ budem hrať iba takéto hry cez prázdniny si konám vlastne, nie cez prázdniny, no vlastne keď budú tie prázdniny, tak keď bude už Silvester, tak proste si už chystám proste kúpiť PS4 alebo PS3, kľudne môžete napísať. Asi rozmýšľam skôr tú PS4. Jak si videli vlastne, tak ona sa dá na nej nahrávať 15 minút v pohode, aj bez nahrávacej karty. To je pre mňa také plus, že nemusím dávať nejakých 80 € za nahrávacú kartu. A rozmýšľam, že by som tam mohol na nej rozbehnúť nové série proste, takže čo by bol fajný kročík do budúcna. Vlastne aby som nemusel točiť len obyčajný Minecraft a takéto tento. Samozrejme aj tieto série, ak tak budú, ak sa vám budú páčiť naďalej, tak môžete kľudne ohodnotiť to lajkom. Tak mi dávate najavo, že vlastne sa vám tieto série páčia odo mňa. Vlastne nebojte sa hodiť tam ten like. No super. No zabili ma. Dáme ešte raz pokus nejaký. Ajajaj, no poď, dobre. Tak, dáme easy ešte. Takže vlastne tak, no... ako som vravala, že proste do budúcna rozmýšľam nad tým proste, že by sme tam mohli nové série rozbehnúť, ako nielen točiť len Minecraft a takéto... Ako som vravala, tieto série by boli možno... Jak sa tieto videá páčia, ako, tak vravím. Proste, o tej PS4 rozmýšľam dlhšie. No dopredu, vystrčené jak. Tak, mi to zase seklo trochu. No nie seklo, ale potom sa to trochu zablokuje a proste už mi to preklikuje. Takže ako vravím, že na tej PS4 a na PS4 proste už rozmýšľam dlhšiu dobu, že proste nemám výkonného kompa proste a nie ako rozmýšľam nad tým aj, ale proste som si povedal, že proste tá konzola bola pre mňa najvýhodnejšia proste. Takže tak vravím, že proste ja už nad tým rozmýšľam vlastne dlhšie, že aj nad tým nahrávaním proste, keď tá PS4 nepotrebuje nahrávačku, tak proste by to bolo fajno. Aby sme vlastne tam mohli rozbehnúť aj tie také náročnejšie hry, takže tak asi. Tak no, tak poď kamo, poď, tak no, museli ma streliť, ja taký, že proste nechcel som, aby ma ešte teraz strelili a sakra, museli ma proste, ach joj, no, tak jeme no, tak, no poďte, tak, nejako, do tej bomby som, a inak aj ten obraz môžete rozbiť, no super, no, ešte aj takto rozbiť, no tak poďte. Tak poď, kto ide? Najlepšie, keď som vám tu nenakopí. Teraz vyjde to svinia mala. Tak teraz. Do prčiť, že... Prebi to. Do prčiť. Tak fajn. Pre tomto dielu by som sa vlastne s vami rozlúčil. Jak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like. Toto sú také kratšie sériky vlastne. Nechcem tam dávať nejaké dlhé moc ich. Samozrejme link hodím do popisu, keby ste si túto hru chceli zahrať. Nemá to nejakú extra grafiku, ale podľa mňa tá hra za to stojí. Takže, jak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite hodiť like. Poprípade nám dáte odber. A ja sa na vás budem tešiť u ďalších videí a čaute!